Čauto Michal, no a máme tu ďalšiu epizódu nášho online pekla, kde grillujem chlapov za ich konverzácie, ktoré teda posielajú ženám a možno, že by ani nemuseli. No a v dnešnej epizóde sa pozrieme na z tzv. Slizkých podlizovačov a čo si ženy žiaľ Bohu nachádzajú v správach. Takže poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť na prvého. No a máme tu ďalšieho špecialistu do online pekla. Ahoj ľudská, ja som tréner jogi, pôjdeme na rande. Už asi teda začni si možno zapísať, že aha, čo bolo zlé v tejto konverzácii. Ja som najlepší z najlepších, ale nechcem sa chváliť. Páči sa mi to meno, že je evolúcie. No akože, až za srdcem sa musí chytať, keď niekto o sebe potrebuje napísať, že ja som najlepší z najlepších, ale nechcem sa chváliť. OK, na to očividne nereagovala a napíše je znova evolúcko. A našťastie mám úžasné ženy, ktoré napíšu chlapom úžasné kamarátky, ktoré napíšu chlapom priamo, normálne, že priamo napíšu tým chlapom, aj tak to nechápu, a čo si myslia. Každý chlap si sám o sebe myslí, že je najlepší z najlepších. Potom sa s ním stretnem a zistím, že je polotovar. A potom z nej vyťahujem milión sračiek a on sa samozrejme urazí. Milujem svoje kamarátky. Ty si výnimočná, naozaj toto nepíšem každej, si sebavedomá. Citlivá, veľmi uzavretá, sladká, opatrná, krásna, ďalej nereaguje, píše. Ľudská, hovorila si, že chodívaš na rande, takže išla by si so mnou? Nešla by som, vyberám si, s kým pôjdem. Ja viem, ale za pokus to stálo. Ale prečo nejdeš so mnou, však som celkom pekný. Nie si môj typ. Ale som, ja si myslím, že sa ti páčim a ty sa mne páčiš moc. Potom pokračuje ďalej. Ja mám už vstupenku na Myšov tréning aj kvôli tebe, ľudská. Veľmi sa chcem stretnúť s tebou a poznať ťa, ak mi dáš šancu samozrejme. A kúpim ti aj kvetinky. Mám priateľa, nemám záujem. Aha, tak jo, šťastný to človek, si slniečko, tak ahoj. Nevzdal to očividne. Podľa mňa sa bojíš lásky, preto si tak nedostupná. Keď sa nestretneme, tak sa ani nespoznáme, vieš. Ja by som kľudne prišiel, ak by si sa chcela stretnúť. A nie som zúfalý. Len keď niečo veľmi chcem, tak si idem po to. Nereaguje, pokračuje ďalej. Ahoj, tak pôjdeme na to rande? Akože na základe, čo ti to napadlo. Po dvoch mesiacoch. Ahoj, Evka. Prepáč, že som ti písal hlúposti. Potom, po ďalšej dobe, Lucík. Prečo si si ma vymazala s priateľom? No prečo asi? Nie si, nemám rada chlapov, ktorí sa vnúcujú. Ale ja ťa chcem a hotovo, ja to myslím vážne. Mohla by si mi dať aspoň šancu ma spoznať, aby som prišiel hocikde za tebou. Si trochu hlúpejší. Si zúfalý a trápny. Každý deň mi píše 10 chlapov to isté, čo ty. Ďakujem, že týmto chlapom to napíšete priamo aj za mňa, že ich pogrilujete v online pekle a ja sa na to len môžem pozerať. Tak jo, a každému takto odpisuješ ešte so srdiečkom. Proste on to nepochopil. Áno, každému píšem to isté. Takí jednoduchší muži totiž nechápu, že mi majú dať pokoj. Ja sa inak čudujem, že ho nezablokovala. Akože fakt sa čudujem, že mu vôbec odpisovala, že ho nezablokovala už dávno, po tom, čo to nepochopil. No a pokračujeme ďalej. Keď som ťa uvidel, hneď som vedel, že som našiel domov pre moje rýchle bijúce srdce. Dostal som cukrovku práve. A píšem tiež kratší románik a pre teba, a už potom pokračuje, môžem ti zavolať? Zmeškali ste hovor od Martina. Nahral hlasovku. Zmeškali ste hovor od Martina. Prečo sa ti nedá dovolať? OK, tuto by mi nestačili asi 3 stránky na to, čo bolo na toto online peklo, ale v skrátke. Keď napíšeš žene, čo si z toho môžeš odniesť? Toto bol extrém. Toto bol akože naozaj extrém a mňa mrzí, že takíto chlapi sú, ale verím, že možno aj ja môžem prispieť k tomu, aby sa títo chlapi trošku unormálni skonvertovali a nepodlizovali sa takto slisko žena. Keď napíšeš hneď v prvej správe, že ahoj, som tréner jogi, pôjdeme na rande opäť. Akože na základe čoho by mala aj s tebou, že ja som niekto, tak pôjdeme na rande. Nie. Čo si spravil voči nej, že by mala ísť s tebou na rande? Aký jej dávaš dôvod? Nie, že ty si niekto, ale čo si spravil? Ešte raz. Niekto si, ale čo si spravil, aby s tebou išiel na rande? Aký má dôvod? Následne bombarduješ ju správami, alebo každú chvíľočku jej píšeš, absolútne nereaguješ na jej nezáujem, ideš si svoje, píšeš jej aj keď ti neodpisuje. Pcháš sa jej do zadku, pokračuješ aj po jej nezáujme a proste je tam cítiť strašné, ale že strašné zúfalstvo. Ja neviem, prečo takto sa chlapi správajú. Ja netuším, že čím si musel ten chlap prejsť, aký musel mať vzťah s mamou, aký musel mať vzťah s otcom, čo mu ten život priviezol do cesty. Je to naozaj smutné, že chlap, ktorý má gule, ktorý má vtáka, ktorý proste je chlapom, fyziologicky a neviem, či mentálne, sa potrebuje
potrebuje takýmto spôsobom ponižovať, aby sa nejaké žene zapáčil. A keď ho proste ešte sundáva, tak ešte viacej má záujem. Toto je naozaj trošku na hlbšie riešenie. Poďme na ďalšieho chlapa z nášho online pekla a už začína. Ahoj, si nádherná žena. Ako len môže reagovať jedna z mojich kamošiek? Dík. A nemáš za čo, sama si za to môžeš. Si veľmi príťaživá, fotogenická žena s úžasnou postavou a krivkami. Tebe muži určite nevedia povedať nie. Aký máš večer, milá? Mm-hmm. A čím si ho spríjemňuješ? Ešte, že ja viem povedať nie. Chystám sa pomaly spať. Proste nákladačky, online peklo, nech sa páči. Toho sa pri svojom šarme asi nahovoríš. Takže už leškáš v pyžame v postielke? Nie, ešte nie. Chystám si veci na zajtra. Čaká ťa niečo výnimočné? Máš nebezpečné oči a ty to dobre vieš. Mhm. A juj, ty, prirodzená šelma v tom najkrajšom zmysle. OK. Čo bolo peklo na tomto? Okamžité začiatok s okamžitým komplimentom na jej výzor. Ahoj, si nádherná, že na toto v živote nerob. V momente sa zaradíš medzi 99% chlapov, ktorých to už počula a prečo by to malo brať, prečo by to malo brať práve od teba vážne a prečo by si akože mal tým nejakým spôsobom prihrávať polivočku. Takto, pozri. Je fajn, keď napíšeš ahoj, páči sa mi, aké máš oči, len som to chcel povedať, už si deň. Akože proste, OK, je fajn oceniť niekoho, je fajn dať niekomu kompliment, ahoj, máš pekný náramok, ja to robím bežne, pokladničke alebo bankovej pracovničke, páči sa mi váš náramok, máte pekné nechty. Ale akože nejde mi na základe toho vypočítavo dostať do postele alebo začínať konverzáciu. Proste poviem to úprimne a neriešim to ďalej. Ale keď akože ideš, ahoj, si nádherná žena a hodnotíš jej krásu, jej fyzickú krásu, tak okamžite sa diskvalifikuješ. Očividne teda si nezachytil jej záujem. Dík. A prikladaš do ohňa. Si veľmi príťažlivá, fotogenická a ideš. Že normálne sa slízko podlizuješ, nezachytil si jej záujem. Leškáš v postielke s drobneniny, chlap, ktorý má dve gule, tak nie. Chlapi, žiadne zdrobneniny, žiadne mojenko a postielka a leškáš, nie, toto žena nechce počúvať. A už nie žena, ktorá ti zdrobneniny nedáva. No a umelo ju povyšuješ. Ako môžeš žene, ktorú nepoznáš, ktorú vidíš na fotkách, si veľmi fotogenická, si úžasná, čo tam ešte bolo. Prirodzená šelma v tom najkrajšom zmysle, máš nebezpečné oči, akože na základe čo? Na základe jednej fotky? Ona by si mala zaslúžiť tvoj záujem a nie a na základe fotky sa jej pcháš do zadku. A ďalší, ty si umelkyňa. No prečo? Pôsobí z tých fotiek na mňa tak veľmi sa milím. Si čarovná ako eterická bytosť a pritom tak veľmi ženská. Opäť cukrovku som dostal už druhýkrát. Preháňaš to s tým chválením. Máš ešte nejaké foto? Rád pochválim. Iba píšem čo a ako. Prepáč mi moju otvorenosť, priamosť a úprimnosť. Vieš čo, vyzeráš ako milý chlap, tak si to teraz nekáš prílišným chválením žien, ktoré ani nepoznáš. Prečo sa zase ospravedlňuješ? Opäť, ďakujem za to, že mám takéto kamarátky a vo svojom okolí, ktoré priamo chlapovi napíšu, čo robí zle. Ďakujem, to ma potešilo, že tak vyzerám. Je pravda, že ťa nepoznám. OK, čo bolo peklo? Jednoducho prehnané vychvalovanie na základe fotiek, na základe toho, že ju nepoznáš a nepochopil si to, že by si ju nemal chváliť a ešte opäť ju chváliš a ešte sa môže urážať, že prepáč mi, že som otvorený, úprimný a priamy. Takto, nikto ti nemôže povedať niečo zlé na otvorenosť, priamo za úprimnosť, ale toto je normálne vypočítavosť, že budem ti hovoriť nejaké pekné veci a maj ma rada. A ešte ospravedlňovaj sa. V živote sa ženy neospravedlňujú za niečo, čo akože, OK, ako by som to povedal. Neospravedlňuje sa aj za to, že si niečo napísal. Neospravedlňuje sa za to, že či ju nerušíš alebo niečo podobné, alebo tak prepáč mi to. Nie, proste, OK, keď spravíš niečo fakt, že hrozno strašné, utopíš šteniatka alebo niečo podobné, tak z tej sa ospravedlň. To je v poriadku, prvnáte by si nemal topiť šteniatka, to akože neber si z toho nejaký príklad. Ale neospravedlňuj sa, akože neznižuj si zbytočne hodnotu, OK? Ale čo by si teda mal robiť? Ako by sa mal baviť so ženami? Tak aby ti to fungovalo, aby sa s tebou chceli baviť, aby ťa neposielali do prdele, aby sa s tebou chceli aj stretnúť. Nahral som pre teba špeciálny webinár, ktorý si pozri, odkaz dole pod týmto videom, nájdeš na odkaz je úplne zdarma. Ak sa ti toto video páčilo, ak chceš viac podobných videí, tak daj like.
a napíš komentár, čo sa ti na toto video páčilo. No a pridaj sa na odber tohto kanála Chlap 2.0, pretože pravidelne budem pridávať ďalšie a ďalšie zaujímavé videá, ktoré ti pomôžu byť lepším a príťažlivejším chlapom pre ženy, aby si aj ty našiel, získal a udržal svoju vysnívanú partnerku. No a pamätaj, buď lepší chlap.